Vítajte v palacinkárni Chez Amélie, kde varí Branislav Žabenský. Je jednou zo 14 reštaurácií na Slovensku, ktoré v rámci medzinárodného podujatia Good de France 21. marca pripravila večeru na francúzsky spôsob. Pán Žabenský, môžete nám predstaviť vašu reštauráciu a kuchyňu, ktorú ponúkate? Ponúkame francúzske palacinky na spôsob parížskej palacinkárne. Učíme vlastne Slovákov, že palacinky nie sú len sladké, ale aj slané, s mäsom, so žlnkou. Lebo väčšina Slovákov má predstavu, že palacinka je dezert a proste na sladko len. Je o vás známe, že sa venujete aj francúzskej gastronómii. Kde ste sa naučili variť à la française? A čo pre vás znamená francúzska kuchyňa? Učil som sa variť v Bretonsku. Mám školenie ohľadom palaciniek a tam som pričuchoval aj trošku viacej k tej francúzskej gastronómii. Francúzska gastronómia ako taká pre mňa znamená trošku ináč používané koreniny, bylinky. Prečo ste sa rozhodli zúčastniť na medzinárodnej oslave francúzskej kuchyne Good de France? Je to taká výzva, aby aj naši hostia pochopili, že v rámci francúzskej kuchyne nie sme zaťažení len na palacinky, ale vieme robiť aj iné zložitejšie veci, jedla. Aké menu ponúknete svojim hosťom 21. marca večer? Tak bude tam kanapky plnené, respektíve bude s brinzou a s pažitkou, čiže trošku aj slovenské, aby bolo niečo. Ďalej tam bude avokádo s krevetami a hlavné jedlo budú kačacie stehná konfitované so zemiakmi a z ratatouille a dezert, naša špecialita slaný karamel, palacinka slaný karamel, so zmrzlinou vanilkou.